Tak určite každé oslabenie vlastne. Myslím si, že všetko bolo okay. Určite bol to veľmi dôležitý zápas ako pre nás, tak aj pre nich. Tak určite my všetko preto robíme, aby sme ten gól dali. Tak určite to je jedna z vecí, ktorú sa snažíme eliminovať z hry, ktorú máme v NHL, a určite to je niečo, čo sa liga musí, na čo sa musí... Viac strelby vyvíjať na brankára, ja si myslím, že nám to padne. Tak, ja neviem, no určite sa snažíme. Tak určite áno, tak každý brankár, ktorý je dvojka, by určite chcel byť jednotka, ale musí to dokázať hlavne výkonmi. Vo Vancouveri. Tak určite by som veľmi rád išiel, ale... Určite, toto sme si predstavili, takto hrať celý zápas, ale tretie tretiny. Tak určite hrajú to väčšinou na breaky, takže musí... Tak určite ten gól, podľa mňa by sa úplne zápas vyvíjal inakšie. Ale... Vyrovnávajúcemu gólu sme mali dosť blízko, takže to určite mrzí, ale na druhej strane... Ich obraném pásmu? Tak určite, keď oni dostanú pár gólov, tak to musia otvoriť a ako vtedy... Pred koncom mohlo byť vyrovnané. Tak určite to náhral byť. Z tej strany, takže stále to nie je, nemá favorita, nie je to rozhodnuté. Tak určite, tak hraje sa na 4 zápasy. Tak určite treba makať viac ako ostatní, lebo... Tak určite, len si predstavujem, že to nebude finálne. Ale určite aj ten prvý zápas, aj keď... Národ to sledoval, takže myslím si, že určite oni boli taký ten 12. Vie, že proste hrá za celé Slovensko, takže určite to pomáha. Hráčom pomohli nám určite psychicky a... Priamo v Južnej Afrike by bol pre nich určite veľkou oporou. Určite poteší, keď